Jesť to bude? Grillované kurča na kurkume s netradičným zemiakovo-zeleninovým šalátom. Začíname krajať cesnak, kurkumu a limetku, ktoré si potom obalíme do kurže. Dáme polku šťavy z limetky, olivový olej, zvané wellness pre kura. Takže ak si namarinoval, šupneš to tam. Ak robíš kura na panvici, po čase pridáš vodu. Polievkovú lyžicu medu, keďže máme tam celkom limetky. Zemiakový šalát začíname troška vinného octu, olivový olej, dižonskú horčicu, kapary, korenie, pomrchaná, jarná cibulka, reďkovečka, červená cibulka, por a petržlenová vňať, zemiaky uvarené, orestované, voní hezký, hlavanka. To vrhnúť a Mareček, čo ty na to hovoríš? Citronik si vytlačíme, keď sme Black Lemons. A grillovanému sa citrón hodí. Dobre môj, poďme na to koštovať. Poďme do toho. Ja si dám zemiačik. Ja si dám mäsko. No, dobrú chuť. Papaj s nami. To je ono. Zemiačik je lahodne svieži, mäsko dorové. Na parádu, papajte s nami, čaute.